iné. To je to isté, len tá farba musíte poriadne rozválkať, keď ho toč, poriadne rozválkať, úplne až je suchý valec, ale tá farba sa krásne rozlieva. Tuto je veľa, treba rozválkať na veľa. Tak. Vidíte, že hneď na prvýkrát, jak to kryje. Je. Hej. No, máme doma. toto je malý valec, ináč sa to horšie robí, ale treba len poriadne ju rozválkať, ona je klasika, tak vypadá ako keby bol iný otíň, ale to nie je to, ona sa krásne rozlieva a vidíme už na tomto čiernom pase, že to krásne kryje. Po obede budeme si robiť nádhernú ukážku umývateľnosti. Čvakneme tam kečupu, hliny, čo všetko môže sa stať v domácnosti pri bežnej prevádzke, že šikovný manžel klesne polievku po stene, zle navarila gazdina, tak to skúsime potom umyť. Potom druhý servis chodí a umýva to. Šikovný manžel, to je manták. Čo, manták alebo manželka? Manták, manžel. Rozválkať, tak, presne. Vidno, že to neodprská, nekecká, nekacká. Super.